Gott. Echt jetzt? Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Uči si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Čiže pred chvíľkou som stal a už dneska večer sa budem nachádzať v Barcelone. Vítajte pri ďalšom videu, dneska tu máme dosť špeciálne, dosť nezvyčajné videjko. Asi tak mesiac späť som sa rozhodol, že chcem ísť na zápas do Barcelony v lete a mal sa organizovať zápas proste charitatívny, priateľský proti Manchester City. To sa malo diať už minulý rok, už 2021 sa to malo konať, ale vtedy sa to tuším kvôli covidu proste posunulo a posunulo sa to až na rok 2022, až teraz na leto bolo to potvrdené. Hneď ako to bolo potvrdené, tak som si našiel proste veci, letenky, blablabla a povedal som si, že idem tam proste. Musím sa tam dostať, musím tam ísť. Čiže dneska tu budete mať taký nejaký ten vlog, proste nejaké tie zábery aj zo zápasu, z cesty, blablabla. Takže asi toľko k tomu. Ja sa idem obriadiť, idem sa najesť, idem ešte vybaviť pár vecí do mesta. Potom vlastne vyrážam o nejakej 9.30 a najprv pôjdem vlastne ku starým rodičom, ktorí bývajú pri Bratislave, tam nechám svoje auto a potom sa vlastne už dostanem iba do Viedne a z letiska pôjdem priamo z Viedne do Barcelony. A dneska večer o nejakej 8.00 by sme už mali byť v Španielsku, alebo konkrétne v Katalánsku, dajme tomu, v Barcelone samozrejme. Takže bude to druhýkrát, čo budem v Barcelone. Raz som bol už 2016 marec, keď sa hrala Liga majstrov, tuším 8 finále, sezóna 15/16, ešte MSN som zažil proti Arsenalu, keď sme vyhrali tuším 3-1 a dal Messi, Suárez aj Neymar gól, takže to bol môj prvý zážitok, môj prvý zápas, no a teraz toto bude moja druhá cesta do Barcelony, takže poďme na to. No, čiže ja už som všetko vybavil, už som odcestovaný, už som práve vyrazil a tak čaká ma teraz cca dvojhodinková cesta ku starým rodičom, kde oni bývajú proste popri Bratislave a potom vlastne tam nechám auto, nech to nemusím niekde platiť proste na tomto, na nejakom parkovisku proste, na letisku alebo dačo, lebo tam je to dosť drahé. Čiže to nechám u nich a potom sa vlastne stadial už len premiestním do Viedne. Potom vlastne už budem na letisku, počkám na odlet a odlieta sa do Barcelony, takže hovorím, táto cesta nebude nejaká zaujímavá, pôjdem v podstate v kuse po diaľnici z Bystrice, čiže pravdepodobne sa vidíme, neviem kedy, možno až na letisku. Takže let's go! Normálne koncept. Je to tam, ty vole. Je to tam, do... Chalani, práve sme v Barca Store a to je úplný extrém, rada jak debil. Teraz tu budem čakať 100 rokov a chcem si dať vytlačiť vlastný dres. Extrém. Dobrá narvano. To sú trofeje, ak neviete, tak fanúšikovia Spurs takto vyzerajú trofeje. Pozrite si to zblízka. Tottenham fanúšikovia. Tak toto nejako vyzerá. Máme tu Copa del Rey, máme tu všetky možné poháre. Jo, len tak pre info, naštudujte si to. Tak toto vyzerá. To, čo vo svojom kabinete nemáte. Pozrite sa, tu máte La Ligu. Vamos.
Luisa Suareza v sezóne 15-16, kedy predbehol aj Ronalda aj Messiho v jednom tomto. Crazy. Tu je dokonca vytvorená koruna pre Putellas za jej Ballon d'Or, ktorý vyhrala. Naposledy to bolo asi 4 či 5, keď som tu bol, 2016. Crazy. Máme normálne dedikovanú sekciu Johanovi Krajpovi, veľká legenda. Každopádne dúfam, že sa bavíme o Primacon Moments verzii. Lebo iné nás nezajmajú v tejto časti hry samozrejme už. Camp Nou po renovácii. Tak toto bude vyzerať tuším v roku 2025 či 6, keď to bude dokončené. Bude to crazy. Tu je aj rozbor detailne, jak to bude vyzerať. Celý zoznam manažerov, Kuman tu má text, ale na fotku sa vysral. Pekne no. Ani Setién tu není ani spomenutý vlastne. Ripti pe. Ani sa vypravajú.
Celý kámsel.
A oba môže postaviť za vás. Vianočný stromček, fakt.
al Manchester City, Oscar Bob, amb el dorsal 52, entra en el lloc de Luc Mbete. Es disputaran 5. Keď stretneš Slováko, Marcelo. Naučíme Španielu, jak sa pije. Prdeli. Trebalo by ukázať. No nič chalani, ja už som na ceste domov, práve tu stojím v kolone na diaľnici. Už druhýkrát, by the way, prvýkrát som stal niekde za Bratislavou a teraz stojím tuto už tesne pred Banskou Bystricou pri zvolenie, tesne pred zvolenom dá sa povedať. Neviem, čo sa tu stalo, zase asi nejaká havarka alebo dačo, takže stojím. Každopádne, chcel som ukončiť tento tu vlog, tento tu videjko. Sorry, že ste to videli neskôr, ale dostal som strike akurát, keď som odišiel do Barcelony, takže kvalitka, ďakujem YouTube, dúfam, že som neprišiel o kanál dovtedy, dokým to vidíte. Každopádne, toľko asi k tomu. Bol to šialený zážitok, fakt ako proste znovu, jednoducho bol som, hovorím, prvýkrát som bol proti Arsenalu na 8 finále Ligy majstrov 2016, ale aj keď som proste išiel druhýkrát, tak jednoducho to proste skúsať aj to ohúri, jednoducho toľko ľudí na jednom mieste, crazy, fakt šialené absolútne a určite niekedy zopakujem, rád by som išiel možno budúcnosti na nejaký dôležitý zápas, na nejaké El Clasico, Ligu majstrov, štvrťfinále, niečo také proste, takže to bude možno najbližšie, kedy pôjdem. No, neviem kedy, ale že taká nejaká príležitosť, takže uvidíme. Uvidíme. Dajte mi keď tak vedieť v komentároch, na akých zápasoch ste boli futbalových, okrem našej ligy Českej a Slovenskej, či ste boli niekde v zahraničí na svoj obľúbený klub. No a určite sem šupni like, daj sem odber, zapni skvací, ak sa ti páčil takýto zase opäť random vlog. Díky za sledovanie a vidíme sa niekedy na budúce, pravdepodobne pri FIFA videách. Čaute ľudia.